Dobrý den. Absolventi druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy se mohou uplatnit v celém spektru lékařských odborností. Ale nejen to. Někdy mohou vstoupit do veřejného života, mohou se stát součástí aktivní politiky nebo moderovat veřejnou debatu v politických podcastech. A jeden úspěšný slovenský podcaster, původem z naší alma mater, bude hostem dnešního dílu našeho fakultního podcastu. Naším dnešním milým hostem je slovenský podcaster Šimon Žďárský. Doktor Šimon Žďárský. Ahoj Šimone. Ďakujem za pozvání. Děkuji, že si vážil cestu do našeho podcastu. Mám velkou radost, i když musím říct, že poprvé v životě budu vyslýchat skutečného moderátora, takže budu poněkud nervózní. Počkej, pamätáš si na našu historku zo štúdia môjho? Pamätáš si ma? No pamatuju. Že ako si ma skoro vyhodil z cvika, lebo som došiel neskoro a potom si sa ma pýtal nejaké otázky, ktoré som nevedel. Pamatuju. Dúfam, že ty si zapomněl. Nie, nezabudol som, lebo ja som tak dúfal, ja som išiel, pamätám si, keď som mal skúšku z patológie, že som nejako nevedel spať. Išiel som z Hviezdy sem, bol som tu proste na 7. A teraz som videl, že všetci boli nastúpení, no strašne dlho som tu čakal. Som sa tak modlil celú dobu, nech príde Kodet. A prišiel Kodet, lebo ja neviem, či by som to dal. Lebo to by si mi asi osolil, že? Myslím, že ne. Nie? Ne. Ok, lebo si pamätám, že tú pamätnú vetu, že si mám kúpiť budík a učebnicu anatómie, inak tú medicínu nespravím. Ne, tak jako přísnost musí být, ale když se podíváš zpětně, to studium, že už nějaký rok, co jsi odešel z naší fakulty, to je nějakých 6, 7? No, 7, hej. Když se podíváš dozadu, bylo to tak hrozný. Nie. Akože ja relatívne, napriek tomu, že 2 skúšky som nespravil, jednu vlastne... Což ale nějak nesnižuje to, že jsi dobrým lékařem. Nie, ale ide o to, že tá nespravená skúška to ťa tak hodí ako keby do... Vieš, to ťa tak dá trošku nižšie. A mimo toho by som si povedal, že to je relatívne v pohode, lebo ja som relatívne dobre zvládol aj to skúškové. Mne to veľmi pripomínalo moju športovú kariéru, vieš, keď som sa pripravoval, tak to bol v podstate ten istý režim, akurát som nebol niekde na kajaku, ale bol som v študovni. Hej, tiež mal som nejaký režim, takže ja som to zvládal relatívne dobre. Když jsem se nechal umělou inteligenci, aby mi Šimona Žďárského proklepla a napsala mi, kdo je Šimon Žďárský, to mě hrozně bavilo. Tak mi to napsalo, že to je slovenský lékař, okay, kanoista, aktivista, plavec, moderátor, komunální politik, podcaster. Člověk by řekl, že přijede celý autobus slovenských lidí. Príde, ale nebudú sa volať všetci Šimon Žďárský, keď vidia tú situáciu na Slovensku. Kolik hodin má den na Slovensku? Jak to zvládáš? Jako pro mě, jako když vezmu ten široký záběr, který děláš, jak se to dá všechno skloubit? Ešte tak v mojom veku už ľudia napríklad majú deti, hej, alebo nejaké takéto plné lekárske joby, ktoré ich nútia ako keby do toho, že sa môžu venovať len jednej veci, prípadne 2, ale ja sa priznám, že mňa by asi ani nebavilo robiť jednu vec, lebo ja ako náhle som v nejakej oblasti cítim už komfortne, tak ja odtiaľ utekám a idem niekam, kde prídem medzi ako keby odborníkov a musím sa rýchlo učiť, čiže ja som taký, že stále sa tak rád, som komfortný asi v tom diskomforte. A ako sa to dá stíhať? No tak, že ideš jednu vec za druhou, si neskutočne efektívny, nerobíš žiadne hlúposti. Teraz už samozrejme mám aj nejakých pomocníkov na tie moje aktivity, takže ako stále neustály time management, samozrejme je to spojené trošku aj so stresom a toho spánku by tiež asi mohlo byť viac. My se určitě dostaneme k tvým aktivitám, které mě zajímají asi nejvíc, ale stejně bych se ještě trošičku zdržel u toho lékařství. Ty jsi těm čerstvě atestovaný rehabilitační lékař, čemuž gratuluji. Děkuji. A samozřejmě významná věc je, že ty jsi bývalý slovenský student, který se vrátil na Slovensko. Takých veľa není, že? Což je poměrně vzácná věc a o tom chci právě mluvit. Protože my samozřejmě v Čechách jsme vděční, že asi nejvýznamnější vývozní artikl Slovenska jsou šikovní mladí lidé a my máme rádi naše slovenské studenty, kterých tady hodně a většinou tady zůstávají a málo kdy se vrátí. To tam jako nikomu nevadí? To je veľmi dobrá otázka, to si zatiaľ extrémne do živého, lebo ja čo sa týka tej slovenskej spoločnosti, čo sa týka rozmýšľania o slovenskej spoločnosti, robím to vlastne odkedy som na Slovensko prišiel. Ja som nejako v lete skončil školu a hneď na jeseň boli komunálne voľby. Tak ja už som od leta kampaňoval, lebo som sa chcel zapojiť nejakým spôsobom do toho verejného života, popri tom, že som robil, vtedy to bolo ešte v kúpeloch, tak asi môj deň vyzeral tak, hej, keď už sa pýtaš, že odrobil som si svoje, išiel som na bicykli, som chodil do tých kúpeľov, to bolo 15 kilometrov,
Došiel som domov, osprchoval som sa, dal som si na seba nejakú košelu a išiel som na sídlisko alebo tak proste door to door som robil kampaň, hej, že takú kontaktnú. No a takto vyzeralo, hej, a takto to išlo pomedzi to, keď bol čas, tak nejaký tréning. No a vlastne odkedy pôsobím v tej komunálnej politike, tak musím povedať, že akože asi Slovákom vadí to veľmi málo, by som povedal. Že si neuvedomujú to, čo strácajú. Každý vidí len to, čo má vo svojom okolí a nevidia možno to, že by sa mohli mať lepšie, keby to kvantum šikovných ľudí, a nemyslím len lekárov, ale aj zo všetkých odborov bolo proste doma, lebo tam to extrémne chýba a možno aj ja som toho nejakým dôkazom, lebo si myslím, že napríklad, že nie som nejaký profesionálny moderátor alebo niečo, no teraz už hej, ale ako keby tým vzdelaním a skúsenostiami a tak ďalej, a myslím, že v krajine, kde by títo ľudia ostávali, tak ja by som, nevím, čo by som robil. Určitě ne všetky tieto aktivity, hej, tak jako kvázi úspěšně. My jsme rádi, jako skutečně, jako ti nejlepší z těch Slováků, a říkám, české zdravotnictví je z velké části závislé na slovenských odbornících, který tady skutečně vítáme a jsme rádi. Jenom mi přijde jako škoda, protože si myslím, že Slovensko taky zaslouží jako dobré zdravotnictví. My máme dobré kontakty se slovenskými třeba lékařskými fakultami a tak dále. Ja by som povedal, že na Slovensku si možno ľudia nekladú tie správne otázky a častokrát, keď vidíš niekoho, kto rozmýšľa out of the box, ako sa hovorí, tak ten väčšinou prišiel niekde zo zahraničia. Hej. Veľakrát za posledných x rokov, lebo ja som na Slovensku, odkedy som skočil nejakých 7-8 rokov. Hej, vždy, keď niekto prišiel taký, že áno, toto je zaujímavý človek, a tak vždy som zistil, že tesne je mal na Slovensku, že ešte nenasiakol tou miestnou atmosférou, a ja neviem, pokiaľ asi Slováci nebudú riť rypákom zem, tak asi im to vadiť nebude. A budú voliť tie garnitúry, ktoré tých mladých ľudí posielajú do zahraničia. Hej. My úplně asi nebudeme tady dělat politiku, ale úplně rozumím tomu, co říkáš, on se to hýbe jako obou straně. Nemusím nalhávat, že u nás taky dochází k různým posunům, k tomu se ještě dostaneme. Ale zajímavá by ma jedna vec, že či máš pocit, že tí slovenskí študenti sú lepší ako tí českí? V čemž jo. Jo? Jo. A ono, víš to, oni jsou trošku v jiném prostředí, to znamená, že oni musí být trošku jinak motivovaní se sem dostat. A občas tady byly takový ty tendence, jakože proč bereme slovenský studenty, když mají, říkám, oni to přijímací řízení je úplně stejný. Jako je možné, že ty Slováci jsou na čelních místech, no protože jsou líp připravení, to je úplně celý. A pak samozřejmě líp připravení, tak jsou z nich i dobří studenti, jako ty slovenští studenti předvádí opravdu jako velké věci. Jediný, a říkám, my jsme rádi, nestěžujeme si na to. Jediné, co mě jako přijde, že z pohledu jako Slováka, to musí být jako škoda, že tyhle nejšikovnější lidi se tam pak nevrátí, ale to třeba do budoucna se to změní. Je to extrémna škoda, a hlavne dnes v tej pandémii celosvetovej debility títo ľudia neskutočne chýbajú. Vieš, že keď si zoberieš tie sociologické prieskumy, sa vrátim k tomu, čo som hovoril, že snažím sa aj ja, som robil všelijaké aj platiť prieskumy. My sme vyskúmali napríklad, že na reprezentatívnej vzorke, že každý 7. Slovák chce byť súčasťou Ruskej federácie. Že tretina, to som to znamenal. No, že tretina Slovákov, hej, to sme platili my a teda moja spoločnosť, alebo že každý tretí Slovák zase pochybuje o tom, či Zem je gulatá. A v prípade mladých ľudí je to ešte viac, je to 50%. Hej, že my to zásadne potrebujeme, ale keď si zoberieš tú slovenskú a českú spoločnosť, tak oni nie sú až tak odlišné. Väčšina, 3/4 z nich, z tých ľudí je nejaká lavicovo-konzervatívna. Hej, čiže ten substrát je tu veľmi podobný, no ale keď chceš niečo meniť, potrebuješ na to tých šikovných ľudí, tých ťahuňov, tých lídrov, a to nám neskutočne chýba. A to je ten posledný kliniec do rakve na Slovensku. Ja bych to možná neviděl tak pesimisticky. No, ja hej. Lebo vidím tie dáta, vieš. To sú čísla, to nie sú dojmy. Ekonomická situácia, ten brain drain, hej, že nám ten podiel tých najšikovnejších maturantov stále stúpa, ktorí odchádzajú. Vieš, a nevracajú sa. Teraz veľa ľudí, lebo máme extrémne vysoké dane a podobne, máme tu tzv. Konsolidáciu, ktorá neskonsolidovala nič, len vyhnala úspešných ľudí ešte viac zo Slovenska, ako naozaj, že hovoríme o tom, že Slovensko ide k štátnemu bankrotu. Nedokážu posoudit. Každopádně situaci na Slovensku samozřejmě sledujeme, protože tam jsou různé paralely. Přesto
vidím určitý jako blízkost, na druhou stranu třeba jako historický kontext, že jakože český země a Slovensko vždycky patří trošku do jiného jakoby historického kontextu. Okruhu. Jo, že v tomhle můžou být změny, ale na druhou stranu jako ta doba, co jsme spolu prošli, já jsem narozený Čechoslovák, jako jo, protože většina mých přátel jsou Slováci a i si rád právě rejpnu do Slováků, protože je vnímám jako osoby blízké a vlastně já do dneška Slovensko vnímám jako, že to je součást mý země, protože já jsem se narodil do Československa, protože některé jevy, když tam vidím, tam mě to jako až bolí, jako, že to občas je jako smutný. Ale vy máte tu plochozemcov teraz vo vláde, takže... Nemusíš připomínat, my víme. Ale každopádně ty si minimálně výjimka, asi ne sám, kdo se na to Slovensko vrátil, protože asi tušíš, že to je k něčemu dobrý. A já se chci dostat k tomu, co tě jakoby vede k tomu... Po těch 7-8 rokoch už nad tím celkom... Jak říkala ta umělá inteligence, že jako kanoista, aktivista, jo. Já si tě pamatuju jako aktivistu totiž už ze 3. ročníku. A to je oplatím ti příhodu, jako jo. To jsem zvedavý. Jo, ty si nepamatuješ, že jsem tě jednou přepadl u mě v pracovně a snažil se mi vnutit nějaké zázračné kašičky, kterými mě spasíš. To bol biznis, ale to neboli zázračné, to bolo len dobre namixované, to bol taký môj prvý biznis. No vtedy som ešte chcel robiť biznis. No a já zase strašně jsem si užíval, že přišel z mýho pohledu mladíčkej klučík a teď mi tam začal masírovat, jak prostě ty kašičky mě spasí. Ale velmi přesvědčivě, mi se to strašně líbilo a já si říkám, wow, ten do toho jde. A vlastně to jsem cítil už nějaké jako založení, který jsem si, že vlastně se nedivím, že jsi dneska tam, kde jsi, že tehdy v malém, v tom 3. ročníku jsem to cítil, že já jsem cítil blízkost mé spásy, která se blíží skrz tvé kašičky. Ale to malo ešte celkom slušný priebeh, lebo ja som potom v 5. ročníku, keď som bol na Erasme vo Viedni, ja som normálne bol v tej firme a ja som ich bol reálne žiadať o to, aby som dostal zastúpenie výhradné pre Česko a Slovensko. Ja som im robil biznis plán v nemčine, normálne pred nejakým manažmentom firmy. Ešte akože, ja neviem, ako by som to stíhal popri medicíne, asi som aj rád, že ma nakoniec odmietli, lebo tá moja ponuka bola solidná, ale oni boli veľmi konzervatívni, hej, asi ma brali ešte stále ako takého mladého, aj keď zanieteného, ale ja som normálne po nemecky dal business prezentáciu, kde si na hraniciach s Holandskom. Já jsem si to užíval trošku jako takový jakože příjemnou scénku, že říkám, člověk zná své studenty v tom 3. ročníku, tak je to tak na hranici, že už to začíná být dospělý člověk, ale jsem viděl to zaujetí a to, jak jsi mi to celý prodával a vysvětloval, já říkám, spása se přiblížila, ten to dá. A pak jsem o tebe slyšel ještě jednou, a to jsem pak už jsme nebyli úplně v kontaktu, ale já jsem zaznamenal, že ten jako aktivista, to zní občas jako prostý slovo, jo. A mně se jako líbí, že někdo jde do těch věcí a že nenechá. Ty už byl aktivista i v Praze, že jo. Během studií, já si pamatuju, že tvoje jméno zaznělo v rámci nějaké organizace nějakých protestů na konci tvýho studia. Áno, to jsem měl trošku strach, aby si neublížil. No tým, že som bol v Česku, tak asi ani nie. Vtedy ešte aj na Slovensku to vyzeralo celkom civilizovane. A my sme v podstate vtedy aj s mojím kolegom, s ktorým doteraz robíme aj tie relácie, Mirom Surmánkom, ja by som povedal, že tak rozbehli tú občiansku spoločnosť v Prahe. Potom vznikli tu spolky, doteraz sa stretávajú, bojujú za voľby zo zahraničia a tak, ale dovtedy najväčší protest, ktorý bol pred slovenskou ambasádou, sme spravili ja s týmto kolegom. Já to právě jsem to tehdy věděl a říkám wow. A proto se zase nedivím, že prostě potom jednou, pak přiznám se, že jsem trošku tě ztratil z toho, ale přihodilo se mi, že se mi podařilo zlomit si nohu na Fajerských ostrovech před nějakým rokem a půl a tam, abych za dlouhou chvíli zabil, tak jsem řídil různé podcasty a najednou se na mě vyskočil a říkám Šimon. A od té doby velmi sleduju tvoji tvorbu a vnímám jako velmi důležitou. I když já nechápu, jak někdo může natočit tolik videí, kolik videí si natočil, nebo to jsou jako desítky tisíc sledovatelů, co jsem vykoukal, miliony zhlédnutí, to je jako obrovský objem tvorby. Jako je. To dosť, no. Tak ja počítam, že už je to tak 1100-1200 relácií. Akože, že mne to príde akože celkom dosť. Takže jako ráno, když vstaneš, tak je divný, že ti někdo netočí, ne? Jakože... Akože ja som mal jedno štúdio, čo mám, je tesne ako keby pod tým, ako bývam, takže ja koľkokrát som tam išiel v pyžame, vieš, alebo tak, zvlášť keď bola korona, vieš, a bolo všetko online, tak ja som naozaj dole party, hore biznis. Takže áno, bolo to doslova tak, že som dojedol raňajky, zbehol dole a už sa zapínali kamery. A už mi to, ako zapnutá kamera, to je ako bežný denný ako k patologovi ide mikroskop, tak ku mne asi ide tá kamera.
Ale na druhou stranu, jako on prosadit se na tom, jako v tom prostoru internetovém nemusí být úplně jednoduchý. Zvlášť, já když trošku pozoruju a přiznám se, že já podcasty mám strašně rád, já to poslouchám, jako ne svoje, jo, ale mám hrozně rád poslouchat takový to, že ti někdo dává, někdo do tomu víc rozumí, ti ukazuje prostě, aby si líp rozuměl světu, v kterém žiješ. Což je pro mě důležité, že já občas, jak se stíhám jako trošku orientovat v té medicíně a v tom, co dělám v nemocnici, tak občas pak tápu, když si pustím zprávy, jestli správně rozumím tomu, co slyším. A pro mě ty podcasty jsou hrozně důležitý pro tu orientaci v tomhle světě. A to si zober, že ty si pán profesor DRSC, hej, akože... DRSC nejsem, tak jako si pozor. Si jako... Dobre, tak budeš za chvíľku budeš DRSC. Čiže ty si tá najvyššia liga, čo sa týka vzdelania, akože najvyššia, hej. A zober si, že aj ty niekedy proste tápeš. Tak čo nejaký proste neuma, ktorý má dvojciferné IQ, vieš, a potom z toho pramení to, že ten svet je dnes taký zložitý, že už aj človek s bežnými kognitívnymi schopnosťami priemernými už nemá ako keby ako ho pochopiť, vieš, že ten svet sa mení tak rýchlo, nie sme zvyknutí, náš mozog a neviem čo všetko, však ty si neuropatológ, hej, že nevieme ako keby toto a z toho pramení podľa mňa tá pandémia debility, ktorá prichádza na svet. Myslíš, že ta pandemie taky popisuje, že souvisí s tou skutečnou pandemií, co byla? Já si totiž myslím, že ano. Jako jo. Já vždycky přemýšlím, jako, co se tomu světu stalo, protože jako, říkám, vždycky byly různé bojůvky a různé názorové střety, to mi nepřipadá nic zvláštního, ano. Ale přijde mi zvláštní svět, kdy prostě někdo oznámí, že 2 a 2 je... Takhle, rozhovory typu, jako, slyšel jsem, že někdo si myslí, že 2 a 2 je 4. Jaký je na to tvůj názor? A to se bere jako, že to je svoboda slova. Jako skutečně budeme obhajovat to, co už je dávno prokázaný a to nikdy nebejvalo. A já si jako sám kladu otázku, jako v čem to může být. A trošku vnímám, jako, že ta pandemie covidová, co byla, a zároveň dostatečné rozšíření sítí, který já si myslím, že dost viním za to, že to je, že mohli způsobit ten stav, v kterým se teď pohybujeme, který pro mě docela jako náročný pochopit. Ja neviem presne, ako to bolo v Česku, ale na Slovensku ten COVID akože vyril jasnú brázdu medzi gulatozemcami a plochozemcami. To už je brázda, ktorá vytvorila to, že tí ľudia už fungujú tak v paralelných ekosystémoch. Možno sa stretnú niekde v Tesku pri pokladni, ale to je asi tak všetko. Hej, že majú svoje médiá, svojich politikov, nepotrebujú ako keby sa nejakým spôsobom, tie algoritmy zase ti dávajú tie veci, ktoré ťa krmia tým, čo ty vlastne chceš a tak ďalej. Čiže udržujú ťa v tom ekosystéme. Čiže, a to bolo v dôsledku toho podľa mňa, že niekto si myslel, že ja neviem, keď sa nebudeme baviť o očkovaní, keď nebude tu debata, ja neviem, antivaxera a provaxera, hej, v nejakej štátnej televízii, alebo v nejakých relevantných mainstreamových médiách, že ľudia sa proste dajú zaočkovať, lebo keď do nich budeme futrovať, len to one. Ale to tak nie. Tí ľudia zase nie sú akože hlúpi. Oni si vedia nájsť informácie hoci kde inde a mali kanály, ja ich volám plochozemské, lebo tie argumenty skutočne sú, že 2 + 2 = 3, hej, ktoré proste tamto už išlo absolútne bez kontroly a títo ľudia sa absolútne oddelili a keď ešte mali pocit, taký tlak na seba, hej, a niekto im hovoril, že vy ste tí hlúpi, vy ste tí dezoláti, vy ste tie opice, hej, tak ako to bolo na Slovensku, tak naozaj títo ľudia sa absolútne proste oddelili a už prestali veriť základným veciam. My sa tu smejeme, že plochá zem, ale plochá zem znamená, neznamená, že ty len veríš jednej veci. Plochá zem znamená, že všetci mi vždy klamali. To je takzvaná superkonšpirácia. Hej, a keď už aj ten COVID, a aj na tom Rusku bude niečo pravdy a tak ďalej. Vieš, že už sa ti to začne spájať, nabehneš do toho a do toho ako keby ten zrýchľujúci sa svet, do toho možno tá neúplne ideálna ekonomická situácia, kedy ľudia majú pocit, všetci im hovoria, že jak sa máme dobre, ale oni stále prežívajú od výplaty k výplate, stresujú sa v prácach, tak to je proste taký koktejl, čo dopadá prostě tímto způsobem. Veľa nad tím rozmýšlám, prepad, že takto filozofujem. Ne, to je hrozně důležité, já právě často filozofuju nad tím, že to poslouchám, protože jedna věc jsou ty sítě, které si myslím, že dokážou skutečně velmi efektivně oddělit ty lidi myšlenkově. Druhá věc je, že když pozoruju i v tom jako světě právě těch jako podcastů nebo obecně jako šíření informací a tam dochází k zapouzdření, ale tak nějak jako v obou skupin, kdy vnímám to, že já, jestli se můžu řadit mezi kulatozemce, tak to člověk poslouchá, ale třeba ten styl jako
podcastů nebo takový, že tam přijdou ty lidi, kteří jsou už nějak naladěný a přichází vlastně s nějakou myšlenkovou platformou, na který se taky vlastně utvrzují, zatímco v té druhé taky. A že mě jakoby začíná trošku chybět to, co dřív bývalo, on to ještě je, u nás už zbytkově, doufám, že to ještě nějakou dobu vydrží, typu prostě veřejnoprávní diskuze, kde dochází ke konfrontaci. Jo, to mně připadá, že je strašně důležitá věc, protože mně připadá, že v současné době většina těch lidí, co se snaží jako publikovat na ven, včetně politiků, tak si nahrajou nějaký video a pustí ho. Hej. A nikdo jim neřekne, tady lžeš, nebo prostě, ano, že to video chápem. tam je. Ale je hrozně malý tlak na to říct, tak pojďme si říct, já si myslím tohle a já si myslím, že 2 a 2 je 4. A teď pojďme si říct, jako kde je pravda a pojďme si to říct před lidma, aby to viděli, že z toho oni vezmou nějaký ponaučení. Jasné, hovoríš úplnú pravdu. Ten leitmotív, prečo som ja začal robiť podcasty, bolo, že mi presne toto chýbalo. To nebolo, že ja by som chcel byť nejaký podcaster, alebo by som sa tým chcel živiť, alebo niečo také vôbec. Len nič také nebolo. Vieš, ako podnikatelia, keď ja neviem, niečo im chýba, nejaký produkt, tak založia si firmu a začnú to poskytovať. A ja som zase videl, že vtedy, keď som ja začínal, na Slovensku bol, že 0 takýchto podcastov. Že 0. Ja som začínal, všetci tých, čo vidíš, tak ja som bol pred nimi, hej. Ja som ten Abraham, hej. Akože od ktorého sa to datuje. No a pointa toho, vieš, vtedy aj technicky to bolo proste zložitejšie a tak ďalej, ale ja som vždy išiel do toho s tým, že ja sa chcem baviť s tou druhou stranou a musím povedať, že v priebehu tej mojej akože kariéry sa mi to aj podarilo, vieš, mal som Roberta Fica viac. Jo, to si pamatuješ, že jsi tele. Áno, Robert Fico. A zase tak musím říct, máš jakoby frčku. Hej, ale to video zase má 500 000 zliadnutí a bolo číslo 1 na slovenskom YouTube celý týždeň. Pred Rytmusom a pred všetkými, vieš. Čiže akože malo to akože nejaký dosah, ale v konečnom dôsledku ja som rád, že prišiel a že som sa s ním mohol baviť. Jasné, to, že on má takú taktiku, že príde a stojí tam nejaká jeho asistentka a keď začnú byť otázky nepríjemné, na ňo začne mávať a on ten rozhovor ukončí, je druhá vec. Hej, to sú také veci, čo možno divák bežný nevie, hej, že som mal nachystané ešte 3 strany prípravy na otázky, ktoré ľudí zaujímajú. Ale ja som sa vždy snažil o túto konfrontáciu, dokonca teraz som robila nejaké duely, napríklad duel Mareka Macha s europoslancom Mazurekom, čo je najsledovanejší politik slovenského YouTube a Marek Mach je zase zakladateľ Mladí proti fašizmu. A títo, zase ten Mazurek teda on bol odsúdený za hanobenie rasy, národa a presvedčenia, ergo môžeme o ňom povedať, že je fašista, s antifašistom sa spolu ako keby toto, čiže ja sa o to stále snažím, akurát... A je o to zájem medzi tými aktéry? Ako s ktorými, mám pocit, že na Slovensku funguje ešte druhá vec a to je taká veľmi veľká klanovosť. Vieš, že tí ľudia ako keby, poviem príklad, že to isté, čo tebe prepáčia, lebo my sme ako lekári, ty si súčasťou akože môjho klanu, to by som niekomu inému, napríklad túto pánovi kameramanovi, neprepáčil, hej? Že to častokrát funguje a zase sa tí ľudia, a iba niekto, kto je ochotný možno rozmýšľať nie v tých čierno-bielých verziách, ale aj v tých odtieňoch šedí, ale pre ten mozog, že ty mi to možno vysvetlíš lepšie, je to oveľa ľahšie, vieš, povedať. Čierna, biela. Ako sa nad tým stále hovoriť, že tento je z 85% má pravdu, tento z 39%, hej, a stále to sprocesovať. Ľahšie je povedať, ten je dobrý, ten je zlý, hej. A potom aj to prostredie, ktoré napríklad je, že veľakrát sa stane, že ľudia, dajme tomu, majú takýto duel a to tie ich tábory od nich očakávajú, že toho druhého zničia. A keď nezničia, je problém, hej. Že celé je to také, akože ja stále sa o to snažím, teraz, lebo sa snažím ako keby stále inovovať, na Slovensko prinášam formát debaty bez moderátora. Už mám natočenú prvú časť o takom evergreene, čo je izraelsko-palestinský konflikt. Takže se posadíš 2 jako aktéry a ty si spolu bez toho, že by si moderoval. Presne tak. Hej, že chcem to vyskúšať a chcem presne čo najviac ako keby takýchto ľudí, hej, nejakého komunistu versus nejakého anarchokapitalistu a tak ďalej, nejakého, ja neviem, extrémneho pravičiara a potom nejakého environmentalistu, hej. Já se extrémně těším na takovéhle věci, že to by mohlo být dobrý, jenom se když jsem jistý, že on je asi komfortnější si natočit svoje video, vystavit si ho, pak se ho nechat volajkovat v tom online prostoru. Vieš, to je, ja neviem, že či máš v rámci patológie, nie som vedec ako ty, že či je niečo také, nejaká taká profesná česť, hej. Ja neviem, možno, že taká, ja neviem, v patológii môže byť, spraviť nejaký výskum a postaviť sa na to sympózium
a odpovedať potom na tie otázky tých kolegov, hej, možno aj nepríjemné, ktoré ťa kritizujú v rámci toho výskumu alebo toho, čo si robil. A pre mňa by to bola profesná česť, že ustojím takúto debatu a že ich presvedčím, že Ale mají tu profesní čest? No a to je to, že ja nerozumiem tomu, že prečo sa v tejto politike vytratilo, hej. Veď pre mňa ako pre politika by malo byť akože, veď to je ten dôvod, nie? Prečo to robím, aby som išiel do debaty s tým mojim oponentom a bojovali sme slovami, a ukázal som, že som lepší a nie sa budem schovávať za nejaké videjka a za nejaký algoritmus sociálnych sietí. Ja tomu nerozumiem, samozrejme je to výhodné možno z nejakého pohľadu, ale akože ja napríklad, lebo si hovoril, že robím tú komunálnu politiku, ja som nikdy neodmietol žiadne médium, nikdy som neodmietol žiadnu diskusiu, ľudí nebanujem, hej, že každý mi tam môže napísať, čo si o mne myslí a ten komentár tam zostane, lebo toto ctím. Ale prečo to nerobia tak ostatní? Možno nie sú až takí demokrati, ja neviem, ale obzvlášť, ak si platený z verejných peňazí, tak ty si doslova, že povinný odpovedať aj tomu druhému spektru. Ja som robil rozhovor aj pre Sputnik, aj čo je to ruská nejaká agentúra, hej. A jistě ti to mnozí nezapomenou. No tomu ver, no však už som bol aj ruský agent. To jsem se taky dočetl. A tak o mne sa už popísalo všeličo. Jo, ale když se vrátím k tomu, mně to připadá strašně důležitý, ta konfrontace, ona postupně mizí. Já mám určitý strach jako o ty média veřejnoprávní služby, protože ty mi připadají, že jsou důležitý. Že u nás máme trošku jinak nastavený, že u vás dochází k různým posunům, ale jako když tohle nebude, tak vlastně i ten styl těch politiků, co do toho vchází, jako jsou to ještě politici, nebo to jsou influenceři? No, tvária sa ako influenceri, áno. Majú svojich fanúšikov. Ja začínám byť už starší osoba, tak ja si furt pamatuju ešte... Vyzeráš stále rovnako. Děkuji. Stalo to hrozně peněz. Ale v těch 90kách, jasně, že tam byly to názory často, jako tě jako rozčílili, ale furt mi přišlo, že tam jakože jdou do toho prostě toho souboje těch myšlenek a nakonec teda někdo vyhrál. Dneska mi připadá, že vlastně určitě to nikoho ani nezajímá, co si kdo myslí, že prostě on si tam řekne to svoje, ten si myslí, že 2 je 4, ten že 3 a to jsou ty dva názory a to je zvaná názorová, jako a jenom sedím a říkám, to snad nemysleli vážně. Len to je tá klanová spoločnosť, vieš, že nepozeráš sa na to, čo hovorí ten človek, ale kto to hovorí, hej? No. A svojmu fanúšikovi, ja neviem, odpustíš pomaly aj vraždu a tomu druhému zrnko v oku neodpustíš. Že, tak to proste je akože, ja tomu nerozumiem, ale stačí len naozaj, že vieš, že dobre, ešte by som chápal v tej kampani, hej, že tam niečo, ale keď už si raz v tej funkcii a platený proste z verejných peňazí, tak akože máš slúžiť za prvé všetkým, minimálne si ich vypočuť a za druhé ako aj odpovedať na veci, ktoré sú ti nekomfortné. Akože neviem, nerozumiem tomu ja v mojej nejakej praxi to, čo môžem ja ovplyvniť, myslím si, že to takto robím, ale však to nech posúdia voliči. Jo, jasně. A ty prošel teda volbama. Ty víš, jaké to je nechat se zvolit jako ve velkých volbách. Je to jiný? Musíš se hodně třeba změnit nebo snažit se víc vstříc v těch diskuzích, když jdeš do té aktivní kampaně, že se snažíš někoho skutečně přesvědčit, nikoli o tom, že 2 je 4, ale o nějakým svým světonázoru, který chceš prosazovat? No ja ti poviem, že v jedných voľbách som neprešiel. A to boli voľby do fakultného senátu tu na druhej lekárskej. Aj. Takže to bol môj... Ja som začal svoju politickú kariéru vlastne takýmto veľkým neúspechom, ale na moju obranu v mojom tom ročníku bol aj šéf Motoláku, aj šéf AFMSA, ktorí sa tam dostali obidvaja, čiže akože veľa šancí nebolo. Zase, aby to bylo pozitivní, tak můžeme říct, díky tomu, že ses nedostal do akademického senátu, tak jsi měl dost času na to, aby ses pak dostal. Ty jsi komunální politik na úrovni města byl, že jsem to dobře pochopil v Trenčíně, a ty jsi krajský politik. Ano. Jo. Ale jako ta volební kampaň jako taková, jako to je taky disciplína, ne? Akože potrebuješ akože takto, že ja keď som prišiel na Slovensko, tak ja som akože, že vieš, že chcel tam niečo robiť, hej, že neprišiel som tam, že len, že byť, hej, chcel som niečo meniť a tak mi to pripadalo automatické, že prišiel som, hneď som začal kampaňovať, aj som sa teda dostal, aj teda ľudia potom moju činnosť ocenili, lebo mne to potom prišlo blbé, vieš, sa tam diala nejaká zlodejina alebo niečo nekalé a všetci tam akože s prepáčením, alebo drvivá väčšina z tých ľudí sedeli a držali hubu a krok, že ja som nemohol, lebo ja som si z 1000 ľudí mi podalo ruku a povedali mi, že my vám dôverujeme, že nás budete dobre zastupovať, že dáme vám váš hlas. A ja som na to potom, ja som tam sedel, no jasné, že som sa musel ozvať, jasné, že do mňa džubali, riešili ma proste z každej strany, ale ja som proste to tak
to tak cítil. A nemáš strach? A ten drive, vieš, ale ten drive je v tom, že chceť aj v tej politike niečo dokázať, chceť niečo zmeniť a tak. A keď to chceš, tak podľa mňa robíš tieto veci. Ale ja neviem, či je to taký slovenský problém, alebo toto, že veľa ľudí podľa mňa strašne chýba, aspoň ja to vnímam na Slovensku, že chýba spätná väzba. Ja neviem, ako to funguje v patológii a tak, ale napríklad poviem, v tej politike sa musíš veľa radiť, veľa konzultovať, vieš toto. A obzvlášť aj v tých kampaniách, ale každý si myslí, že ja to viem najlepšie. Kúpim si billboardy a mňa zvolia. No hovno, zlatá rybka, väčšina tých ľudí sa tam ani nedostane a majú, neviem, o tisíce hlasov potom menej ako ja. Napriek, že do toho investovali obrovské peniaze. Ja, takže myslím, že ještě funguje už taková pravdivost v té kampani, jo? Že už to není. Já se občas mám strach, jako do jaký míry všechny takový ty, že celá řada jako různých stran hnutí, to jsou jako marketingové projekty. Hej, ale veľakrát, áno, marketingové projekty, ale čo ty nevidíš je, že koľko si toho obšlapali. Vieš, koľko rúk podali, na koľkých akciách boli, čo všetko one, že sám som sa tomu čudoval, že som si hovoril, že ty kokso, že tí ľudia volia takýchto všelijakých vagabundov a tak, alebo minimálne ľudí s nečestnými úmyslami, ale potom si pozrieš, že čo tí ľudia robili a naozaj, že remeselne to spravili dobre, hej, venovali tomu svoj čas a tak. A veľakrát tej lepšej strane toto chýba, minimálne na Slovensku, že nevenujú, možno aj práve preto, že tí ľudia sa vedia uplatniť aj niekde inde, vieš, a nemajú potom taký drive. Povedia si, budem kandidovať, akože je to legitímne, ale potom taký niekto, kto jediným spôsobom jeho životného úspechu je, že bude niekde pevne držať tašku nejakému onému a sem tam mu odhodí nejakú kosť, tak ten preto spraví všetko a potom to tak vyzerá, ako to vyzerá. A ten kontakt s tým voličom, prepáč, že ťa je teraz podľa mňa extrémne dôležitý, lebo tých sociálnych sietí toho majú ľudia akože dosť, hej, že oveľa silnejšie je to, čo zažijú v tom skutočnom svete. A když tedy vstoupíš do takovéhle kampaně, ty očekávání těch lidí můžou být hodně velký, když je nenaplníš, tak to může mít jako i obrácený efekt. Ta zpětná vazba, která se ti dostává, občas může být docela nepříjemná, si myslím. Hej, ale u mňa to ako keby skôr funguje tak, že dokonca to tam máme napísané, že ľudia, ktorí ma nemali radi, teraz som riešil nejakú kauzu s takou jednou riaditeľkou našou, to je vec, čo som si myslel, že to sa nemôže udiať ani na Slovensku, máme tam jednu pani riaditeľku, ktorá prehrala niekoľko súdnych sporov so zamestnancami, povyhadzovala tam komplet, proste ona podala na mňa nejak trestné oznámenie, už ma polícia nevyšetruje, takže som čistý, kriminálka ma oslobodila, aj teda s prokurátorom a proste ona tam vyhadzuje, zhoršujú sa výsledky školy, nikto ju nemá rád, ale ona tam proste stále je. Hej, a keď som ja aj bol jediný, ktorý na to de facto poukazoval, tak potom aj tí ľudia, ona má veľmi zlé meno v Trenčine, mi povedali, že nemali sme vás radi, ale vidíme, že robíte správnu vec. Čiže skôr je to tak, ako keby, že skôr si získavam dôveru tých ľudí. Jo. Čiastočne a tých, ktorí väčšinou nemajú ako keby žiadne relevantné argumenty, lebo vieš, to je výhoda toho aj, že si lekár, vieš, že vždy sa zamestnáš a tak. Ja sa tam nemusím klepať, či poviem niečo pánovi primátorovi a vyhodí ma od niekiaľ, alebo mi spraví zo života peklo, no nie, vždy si nájdem prácu a to je extrémne dôležité, preto tí ľudia by mali na sebe makať, všetci, čo chcete, choďte na medicínu, hej, a aby ste mohli byť slobodní, lebo a potom môžete si hovoriť, čo chcete a práve to, že ty robíš to, čo je správne a to, čo by možno povedali aj tí ostatní, keby mohli a mali na to gule, tak to potom ti dá dôveru těch lidí. Jasně, asi je smutný a asi bych dokázal vyjmenovat pár lidí, o kterých si myslím, že jsou v politice, protože jim nic jiného nezbývá. To si řeknu pěkně. To je jako efekt, který je asi hodně důležitý. Já často přemýšlím o té motivaci, proč jako člověk má jít do politiky. Já jsem se setkal s tím, že mě párkrát už jako vyzvali, jestli bych nechtěl se do toho víc ponořit, což jsem zatím vždycky řekl, že ne. Protože si říkám, že nemám dost na tom biznisový zájem, si dokážu představit, že tě donutí do té politiky jít a já žádnej nemám a asi možná, že mám jinak nastavený mozek, než ty, že ten můj aktivismus je nižší nebo se snažím koukat někam jinam. Ale jako dokážu si představit, že člověk, který musí být v politice, protože mu nic jiného nezbývá z různých důvodů, buď aby špatně nedopadl nebo nepřišel obrovské kšefty, tak a to je přece špatná motivace. Ne? To je tá najhoršia motivácia. Niektorí to aspoň vedia zakamuflovať, vieš, že aj spravia, aj také vlády sme mali, ktoré posunuli Slovensko dopredu, že si niekto nerobil ilúzie, ale keď tam ideš iba kradnúť, tak to je akože čisté zlo. No a potom robíš to, čo robí v súčasnosti naša vláda, že potápaš celú krajinu len preto, aby si sa nedostal do basy.
To robí Robert Fico. Když vidíš věci, které jsou takhle jako dramatický, je jako krajské zastupitelstvo dost na to, aby si s tím pohnul? No, nie, určite to nie je dosť. Já si pamatuju, že v jednom videu, nepamatuju, kdo přesně ti to řekl, že se tam správně rozčílil, že tam vytknuli jako mladým lidem, že nejsou dost aktivní pro to, aby to změnili. A ty tam říkáš, že těch aktivit máš jako opravdu hodně. Ale když vidím, jakoby to, říkám, tady nechci rozbírat slovenskou politiku, jako na mě nic do slovenské politiky tady, ale přece jenom jako bych ten proud, který by tam dokázal se tím spohnout, tam jako v protiproud, tam moc nevidím. Jako. Sú tam nejaké prúdy, ale presne to sú tí ľudia, ktorí by som povedal, že buď sa tej politike nechcú venovať na 100%, alebo sú v nejakých ideologických zajaťaťach. Áno, akože chýba tam adekvátny protipól Robertovi Ficovi, ktorý napríklad bol Mikuláš Dzurinda. Hej, to Robert Fico ho sústredenou opozičnou aktivitou potom v tom druhom volebnom období ako keby odstavil. A odtedy tam naozaj akože chýbajú. A častočne aj preto, lebo ten pravicový volič je oveľa, alebo ten proeurópsky, prodemokratický a tak ďalej, je oveľa náročnejší, vieš. Že tam aj to smietko ti dokážu to, ale to je možno tá chyba. Vieš, že Robert Fico môže robiť hocičo, hoci kde, hoci kedy a proste tých 15% ľudí mu ten hlas dá, hej. Aj keď bude Slovensko, ja neviem, už súčasťou Ruskej federácie, alebo niečo také. A či to je... A Šimon Žďárský? Čo? A jeho ambice s tím pohnout. Ne, já samozřejmě vnímám, že to je hrozně důležitá věc. Jako ty podcasty, ty videa, to možnost, jakože ukazuješ strašně zajímavý lidi, kteří umějí letos vysvětlit a znají ten kožej dobrý, ale jestli by do toho nešel ještě hloubš a vejš. A vieš čo, v poslednej dobe mám veľmi zaujímavé ponuky. Aj by som povedal dosť vysoké ponuky, aj dosť relevantné ponuky. Ale z hľadiska môjho... Rozumím tomu, že asi náš podcast nebude ten, kdo to oznámíš, takže do toho nenuť. A já jako říkám, že když tě sleduju, tak si myslím, že by Slovensko zasloužilo jako někoho takového, protože tam je potřeba přiložit ruku k dílu. Tak. Áno, je akurát, že tá politika, keď to oholíš na kosť, tak to je rehola. Možno to, ako byť dobrým lekárom, je tiež rehola, hej, lebo musíš robiť veľa nadčasov, alebo ja neviem, proste chápeš, venovať sa tomu a tak ďalej, že je to proste rehola. A de facto, ja hovorím, že je to rehola, kde môžeš mať jednu manželku, hej. To ti ako tá spoločnosť, dobre, Fico má milenku a tak ďalej, Boris Kollár má tých manželiek 20, ale ako keď berieme nejaké tie normálne pravidlá, tak akože je to rehola. Ale ja sa zase úprimne necítim úplne momentálne ako reholník, hej, zatiaľ snažím sa nasávať tie vedomosti. Teraz som pridal to, že už aj sám komentujem politiku, som v podstate asi jedným z najmladších komentátorov, aj keď teraz mám takého mladého kolegu Matúša Tomovčíka, ktorého som vlastne pribral do Kukátka, ktoré robím s našimi top politológmi. Zobral som dobre, tak on je teraz najmladší, ale akože som jeden z tých najmladších a snažím sa ako keby mať dostatok tej expertízy, veľa študovať a výhoda toho, čo ja robím, je to, že ja som neustále v kontakte s elitou společenskou v Československu, nielen v Česku, ale aj na Slovensku, lebo tu chodím. To mi připadá strašně důležitý a i to, že jsi schopný tu elitu zprostředkovat ostatním. Jako říkám, já to neříkám, protože bych ti chtěl met kolem úst natírat, ale a jako pro mě jako ty třeba podcasty tvoje, ale říkám, já třeba koukám z těch slovenských, těch Bardy, Káčer, to jsou strašně jako moudří lidi, kteří jako dokážou těm věcem je dobře okomentovat, tak mi přináší strašně moc jako pro tu společnost. Jo? Áno, ľudia si to vážia, podľa mňa ešte akože... Sme v kaviárni, to úplne milujú. Hej, áno, aj tých pozeráš? Fakt? Jo. Tak tak to je veľmi akože také lebo oni nie sú komerční, ale sú veľmi dobrí, to je môj najobľúbenejší podcast. Arpad Šolstés, to prostě jsou lidi, kteří... On je tu v Prahe, môžem. Já to vím, no, ale jakože zase, jak jsme se na začátku bavili, jako slovenská elita je v Praze, to jsme rádi, no, ale jako není to asi úplně optimální. Ale ty těch pořadů máš celou řadu, já jsem se v kraji neorientoval, že Started Up, to si začínal, to je... To som začínal, teraz robím pre Nový čas, to je také skôr spravodajské, ale tiež je to veľmi zaujímavé, lebo mám tam prístup zase k novým ľuďom, k nejakým novým pohľadom. Teraz sme robili
ja neviem, teraz som robil rozhovor s týpkom, čo precestoval 189 krajín, hej, išiel na južný pol, či aký 2 mesiace, hej, v Belobe a tak. A proste strašne zaujímavých ľudí ako keby stretávam a snažím sa si formovať ten názor a myslím, že tí ľudia si to vážia. Momentálne si myslím, že tá politická situácia je nejako nastavená, má nejakých svojich lídrov, akože nemám pocit, že by ľudia nejako akože podporujú ma v rámci tej komunálnej veci, čo robím, možno by ma podporili aj vyššie, ale zatiaľ cítim, že takto je to pre môj život OK. A keď chápem, že to Slovensko by si to zaslúžilo, ale, jak som hovoril, ja nie som proste reholník a musím najskôr sám byť nejakým spôsobom zastabilizovaný v mnohých veciach, čo nie som na základe týchto všetkých aktivít, vieš, že nemám ani hypotéku, ani dieťa, hej, alebo niečo také, takže všetko má svůj čas. Jo. Ale hodně tvých hostů to vždycky jako závidím. Já třeba říkám, včera večer jsme si doma pustili prostě tvůj rozhovor s pány Břízou a Landovsky, což vzhledem k současné geopolitické situaci, kdy se snažím věnovat přes den medicíně a vedení ústavu a na fakultě a pak jako člověk se chce rychle zorientovat, co se děje, nestíhám a mám z toho občas jakoby trošku pocity úzkosti, když slyším, co se děje, nemám k tomu ten komentář. Mě to včera strašně uklidnilo, když jsem slyšel názory lidí, kteří ví, o čem mluví, že věci nejsou tak černobílé a že ty věci můžou být složitější. Jak si vybíráš hosty do těch pořadů? Nebo je to snadný získat takhle exponovaný lidi na to, aby se s tebou trávili? Nechcem to povedať, lebo nechcem ich akože uraziť, ale teraz už je to relatívne snadné. Jo, takže lebo tá relácia, už to robím dlho, mám nejaké meno, si kliknú, hej, vidia, že tam mám proste relevantných ľudí, že je to relatívne snadné, že už prakticky takmer všetkých, ktorých by sme chceli, tam reálne prídu. Týmto zdravím Tomáša Sedlačka a Jana Krausa, tých by som ešte chcel, keď už sa bavíme o tých ľuďoch, ktorí ešte sa mi nepodarili, ale že dá sa to akože a možno aj, vieš, to je presne to, čo ty hovoríš, že ja som to vždy bral z takej pozície takého bežného človeka a pýtam sa ako keby tak laicky. Za prvé, ja sa necítim ako nejaký brutálny odborník na neviem čo, hej. Tak pýtam sa tak laicky, toto podľa mňa tí ľudia oceňujú. Vieš, že preto je ten podcast taký populárny, alebo tie moje podcasty, lebo je viacero verzií, lebo sa pýtam ako keby za nich, vieš. A že to nie je nejaké super špecializované a tak a veľakrát sa pýtam aj tak, že to, že tých ľudí zaujíma a nemám taký ten prehnaný rešpekt, vieš, že spýtam sa to tých ľudí, ukradli ste to, alebo vieš, tento typ otázok, čo si možno na žurnalistických školách sa hovorí, že to by si asi nemal robiť. A to ty podcasty zase, že lidi si dokáží spočítat. To se mi hrozně líbilo, samozřejmě jsem si tě studoval i jako na těch sítích víc a takový to, jak jsou lidi, že ti nepoděkujou na závěr, jenom, jo? Že se vždycky dozvíš, že někdo si spočítal, kolik máš těch platících členů a oni z toho vypočtou, že jsi de facto multimiliardář, který prostě, což můžu tady našim posluchačům potvrdit, že si přijel ve zlatém Mercedesu a ty posvačili jsme diamanty. Dá se tím uživit? Jako Nie, ešte toto, že som milionár, to je v pohode, však dúfam, že aj to sa niekedy pošťastí, ale raz mi tam niekto písal a to ma tak nasralo, že toho som normálne vyhodil alebo niečo také, alebo mi tam napísal, že a má ten Šimon vôbec s tými hostiami nejaké náklady? Alebo všetky tie peniaze si berie pre seba, vieš? A ja, strihač, doprava, hotely, kamery, vieš, proste štúdia, proste neviem čo. A ja, že ty napíšeš, že ja to akože vieš, že... Jo, to se mi líbilo stejně, jako když čteš třeba studentskou anketu, jo, že pak si snažíš se, pak celý rok na závěr ti tam někdo to tam natře, nebo tam vytáhne něco, co tě jako fakt zabolí, proč řeší takovouhle věc. Tak ale je to, vieš, aj keď tá študentská anketa, keď sa už ideme do štúdia na druhej lekárskej, viem, že takto, ja som mal možno na niektorých pedagógov aj ťažšie srdce, možno aj na teba, ale som to tam nenapísal, vieš, bral som to, že to je nejaká interná vec a že to nie je obrazom ako keby tvojej práce alebo tak, ale viem, že veľakrát, keď ich tam, doslova, že jednotky prípadov, keď tam ľudia napísali niečo akože nepekné, tak tých vyučujúcich to naozaj štvalo, lebo to asi nerobia pre peniaze ani nič.
ale je to nepríjemné, ale aj takéto veci ťa dokážu posunúť. Možno si dáš na niečo pozor a tak ďalej. To je to presne, čo hovorím. Spätná väzba. Hej. Ja keby som niekde učil, tak ja by som sa snažil byť učiteľ roka, hej, ako tuto, čo sedel Jakub Hurich, môj spolužiak. Ja si presne pamätám, keď mi ešte Roman Štícha posielal, keď ešte to nemali ani hotové, lebo ja som išiel do nejakého predtermínu a posielali mi tie ich materiály na mikračku. Hej, a teraz je ten chalanisko proste učiteľ roka, tak presne takto by som si to predstavoval, ale dôležitá je fakt tá spätná väzba, že to čítate, že to je anonymné, že si viete prečítať a je to po skúške, hej, že si viete prečítať aj niečo nepekné a to vás posúva dopredu. Jestli si ještě jednu zpětnou vazbu, kterou ti můžu dát, tak jednak je strašně dobrý, já to používám i ve výuce, tvůj podcast, teda mimochodem se to už jako několikrát pustil, protože tam je jeden zajímavý efekt, nejdu o tu politiku, říkáme tady politiku řešit nechci, ani ve výuce, ale třeba vždycky ukazuju studentům, jak je strašně důležitý v tomto prostoru jako pracovat, protože jako jasně my si můžeme říct, že očkovací látky mění lidi na kukuřici. Jakože to by mohla být i legrace. Mohli bychom se tomu smát, kdyby najednou někde nepřestali kupovat očkovací látky a v ten moment už to přestává být legrace, už to začala být medicína, která ohrožuje lidské životy. Ale já to říkám jenom proto, že když jsem viděl tvoji odpověď na to, kde jsi použil molekulární biologii a genetiku, tak jak jsme tě tady učili, byl jsem na tebe pyšný. Vieš čo, ja som dal dokopy, ja si pamätám to video, ja som dal dokopy všetky tieto, hej, však aj s profesorom, alebo s pánom doktorom, neviem teraz, aby som zle titul, Kočárkom, sme si teda užili svoje, nemám žiadnu takúto ako keby zlú nejakú historku, ale viem, že bol veľmi taký akože prísny pedagóg, ale dobrý prednášajúci, vieš, že to si človek možno cenil aj na tebe, že si pamätám, keď sme sa učili zánety, a ako si to hovoril. A doteraz, počujeme, po celej medicíne nechápem, že prečo my tie zánety vždy akože chceme utlmiť. Však to je reparačná funkcia organizmu. Doteraz to neviem, ako atestovaný lekár. Musíme všetky tie zánety proste utlmovať? No a to se dostáváme k dalšímu tématu, který bylo vyšikový na další podcast, který ale asi nestihneme. Takže vidíš, odpoveď sa nedozviem, ale o čom bola aj vlastne, že toto, akože poviem ti, čo sa týka toho Kotlára, tak áno, keď sa prestali kúpovať očkovacie látky, to bolo akože hardcore. A ja ti poviem, že v tomto prostredí, v tejto budove, kde sa proste ctí veda, kde sa ctia nejaké vedecké, kde som v živote nepočul, že by niekto dostal nejaký úplatok, alebo že by sa niekto o také niečo pokúsil. To trošku drhne. V Motole, jako to by tady byl trošku problém. Nemyslím vedenie nemocnice, ale myslím... a medicínsky určite. Čo sa týka štúdia, tak akože normálne sa hanbím proste ako pes, že takéto niečo na Slovensku funguje a akože, že som súčasťou niečoho, kde takýto človek je vládny splnomocnenec, hej. Ktorý si kvapka svoju krv pod mikroskop a... Jo, já jsem to slyšel a říkám, jako já to používám i ve výuce, aby jsme si řekli, jak je důležité to vzdělání a možná i jak je důležité to, že právě v těchto, jakoby v tom veřejném prostoru, v těch veřejných debatách fungují podcasteři jako seš ty, kteří mají k tomu i to vzdělání a můžou věrohodně některé věci jako vyvrátit, což je strašně důležitý. Jo, takže říkám, to jsem na tebe byl pyšnej, protože jsme rádi, že jsme tohle mohli dodat. Mal som takú vtipnú historku. Bavil som sa teda s pánom Petrom Pellegrinim, našim súčasným prezidentom, ale vtedy ešte nebol prezident. A on niečo v podcaste hovoril, niečo také medicínske, ale neviem to ako adekvátne zhodnotiť, lebo však my tu dvaja nie sme lekári, aby sme to zhodnotili. A ja lekár som. To bolo proste strašne vtipné. No. Jo, a tak ja chápu, že jako ty už máš etablovaný v té oblasti jako podcastu, ale nie každý to vie, nie každý to vie. Ať víš překvapit občas někoho, víš, jako, že z ničeho nic, že i v některé oblasti to by nikdo bulíky na nos věšet nemůže. Víš, to je strašne to také zaujímavé, že vieš, ja si stále pripadám, takže vôbec takže necítim sa vôbec ako nejaký influencer ani nič také. Presne to vyjadrenie podcaster je adekvátne tomu, čo robím. Možno by som to nenazval ani moderátor, lebo áno, aj keď som moderoval pár konferencií, není to ako nejaký Leoš Mareš, hej, alebo Adela, hej, ktorí proste otvárajú všaké veľké plesy a podobne, že to je za mňa proste moderátor. Čiže ten podcaster je ako keby ten najnižší stupeň
ja som s tým v poriadku, lebo je to pravda, ale proste strašne zaujímavé, vieš, že ja sa cítim, že som stále ten istý, ale mňa ľudia, ja som bol v Thajsku teraz, na dovolenke, my sme boli v sloňom sanktuáriu, hej, sme sa tam starali o slony, sme im tam nosili jedlo, nevozili sme sa na nich ani nič podobné a sadli sme si do taxíku, že nás viezli na hotel. Bum, nejaká slovenská rodina, typenka, čo žije v Hongkongu, že ma sleduje, hej. Už mám pozvanie do Hongkongu. Potom si tam sedím na kebabe niekde na nejakom malom ostrove, hej. Zastaví sa, ja sledujem tvoje videá, hej. Že úplne, že naozaj, že tí ľudia ma spoznávajú už naozaj všade, že je to také strašne zaujímavé, že aj keď sa stále cítim tým istým a keď s niekým idem, tak všetci mi hovoria, že ľudia sa na mňa pozerajú, keď idem na diskotéku, veľakrát neplatím akože toto, lebo stále niekto pozve, keď teda raz za čas idem, že je to strašne zaujímavé, ale ja sa cítim stále ako keby tým istým. Musím říct, že po té, co se spolu bavíme po několika letech, tak jsi furt stejný. Šimone, já moc děkuju, že jsi vážil čas, že jsi zvrátil aspoň na chvilku zpět do své alma mater. Jsme na tebe pyšní a takhle jsem rád a přeju Slovensku, že tě má. Tak ďakujem veľmi pekne, o to viac si to cením, že ty nie si človek, ktorý by si zrovna, kto ťa pozná, vie, že nechválíš úplne len tak, dúfam, že to nie je len na video. A každopádne, ja by som ti zase chcel povedať, že ty si hovoril, že budeš nervózny, hej, čo sa týka toho moderovania. Za prvé, tak ako ja nemáš žiadne otázky, takže to už je nejaký moderátorský skill. A za druhé, ty dávaš pred každým rozhovorom také tie stand-upy. To je veľmi náročná časť. To sa ľudia učia a tak ďalej. Neviem, koľko razov ti to trvá, kým to akože dáš. Ak to dáš na prvýkrát, tak to si king a toto môžeš robiť normálne na dôchodku. A to ti nepovím. Děkuju moc. Ďakujem. Vám děkuji za pozornost.